Čiže hydinou začneme systéma respiratorium, dýchacia sústava. Ako prvé si môžeme spomenúť cavum nasi, ktoré vlastne proti iným cicavcom hospodárskym o dosť menšia, kvôli tomu, že majú veľké očné gule. Cavum nasi začína nozdrami, naraz, ktoré sú veľmi dobre viditeľné. Dva. Také nevideli správne. Potom vlastne, čo sa týka kong, kebyže máme prierez, ale nemáme, tak v skriptách je napísané, že vlastne hydina má 3 konchy, concha nasalis rostralis, ktorá je jednoduchá, neúplne stočená lamela, potom concha nasalis media, ktorá predstavuje najväčšiu škrupinu nachádzajúcu sa v dýchacej strednej časti nosovej dutiny, a concha nasalis caudalis zaberá caudálnu časť nosovej dutiny a je súčasťou regia olfactoria. Nosová dutina potom prechádza do larynxu. V larynxe samozrejme larynx pozostáva z chrupiek, cartilago arytenoidea a cartilago cricoidea. A ešte cartilago procricoidea. Priklopka u vtákov nie je vytvorená a funkčne ju nahrádza svalstvo hrtana. Ďalej nasleduje trachea, ktorú už konečne môžeme aj ukázať. Je to trubica, ktorá prebieha po ventrálnej ploche krku a spája stredný hrtan so zadným hrtanom. V kraniálnej časti sa prikladá na endozálnu plochu pažerák, ktorý si ešte ukážeme pri traviacej. To je pažerák. Je tak mimo trošku. No ale v trachei, tak na trachei je vidno, že je zložená z oveľa viacej prstenstv ako u ostatných hospodárskych cicavcov. Prstence sú oveľa menšie. Predušnicové chrupky postupne vekom osifikujú. Osifikácia začína asi vo veku 15 týždňov. Trachea vlastne je ukončená syrinxom, ktorý vlastne neuvidíme, lebo sa nachádza v tejto oblasti. Syrinx je hlasový spevavý hrtan. Nachádza sa v úrovni 2. a 3. hrudníkového stavca, v mieste delenia predušnice na dve priedušky. Je tvorený úplne osifikovanými cartilagines syringeales. Podľa usporiadania zložiek kostry bubenkových membrán a svalov sa hrtan delí na typ tracheálny, tracheobronchálny a bronchálny. U hydiny sa najviac vyskytuje tracheobronchálny typ. Posledné prstenstve predušnice buď zrastajú u zubkozobcov, alebo sa k sebe prikladajú u hrabavcov a vytvárajú tým pánom bubienok. Čo sa ešte týka u takého pohlavného dimorfizmu, tak u kačera, môžu aspoň na tento obrazok dať. Hlasový orgán u kačera je tvorený touto veľkou hlavne bulou syringealis. Kačka by vlastne mala ten priebeh bez tejto buly, bola zmenšená. No. Môžeme si ukázať pľúca. To je tu. Jedno. Tu druhé. Predstavujú vlastný dýchací orgán, kde dochádza k výmene plynov medzi krvnými kapilárami a najjemnejšími vetvami priedušiek. Tvorí ich lobus dexter a lobus sinister, ako sme tu mali už v predošlých odovzdávkach. Uložené sú dorzálne na strope hrudnej časti telovej dutiny. Kraniálne zasahujú k poslednému krčnému stavcu a kaudálne k posledným rebram a k bedrovej kosti. Majú hubovitú konzistenciu a farbu ružovo-červenú, čo je vidno. Prieduškový strom Arbor bronchalis. Tu je rozdiel, tak tiež neuvidíme veľmi, ale tu je rozdiel terminológie
ako u ostatných hospodárskych zvierat, lebo začína bronchus primarius, primárna prieduška, ktorá vstupuje ako pars extrapulmonalis cez hilus pulmonis spolu s pľúcnou tepnou a žilou. A z pars intrapulmonalis vystupujú 4 sekundárne priedušky, ktoré sú podľa uloženia rozdelené na bronchy medioventrales, bronchy mediodorsales, bronchy lateroventrales a bronchy laterodorsales. Potom ďalším takým orgánom sú parabronchy, parapredušky, ktoré sú vlastne predušky 3. radu, ktoré vystupujú zo sekundárnych predužiek, ktoré vlastne som teraz vymenoval, tie 4. Tie sa nachádzajú v pľúcach, takže to asi ani nevypreparujeme. No a ďalej dôležitú úlohu majú aj saky pneumatici, vzduchové vaky. Sú tenké prehľadné vaky primárnych a sekundárnych predušiek. Ich význam je pri dýchaní, pri termoregulácii, keď privádzajú chladný vzduch a hydroregulácii, kedy vydychovaný vzduch obohacujú o vodné pary a nahradzajú tak potné žľazy, ktoré vlastne chýbajú o hydiny. A podľa uloženia nachádzame sacus clavicularis, ktorý sa nachádza pri hrudníkovom chode. Sú všetky vyrezané, čiže vlastne sa nedajú ukázať. Pri hrudníkovom chode sacci cervicalis sa nachádzajú v kraniálnej časti telovej dutiny nad priedušnicou, pažerákom a pľúcami. Čo je vlastne z tej strany, ktorej sú všetky orgány, ktoré nemôžeme asi ani vybrať, keďže chceme natáčať ďalej. Potom sacci thoracales craniales vyplňajú bočné časti telovej dutiny v rozsahu od 3. až po 6. hrudníkový stavec. Týkajú sa ventrálnej plochy pľúc, čo by malo byť niekde tu, ale... Potom sacci thoracales caudales sa nachádzajú medzi prednými hrudníkovými a medzi brušnými vakmi. No a poslednými sú sacci abdominales. Sú zo všetkých vakov najväčšie, ktoré by sa nachádzali niekde v tejto oblasti, aby tu bola ešte brušná dutina. Vystupujú z kaudálnej časti pľúc a vydávajú sa kaudálne medzi jednotlivé orgány telovej dutiny, ako aj medzi stenu a orgány čreva. A to je vlastne k dýchacej všetko.